Zdravím všetkých, ja som Nikola Richterová a počúvate podcast Profesia v praxi, prípadne nás pozeráte ako video na YouTube. A dnes sa budeme venovať téme time managementu, alebo teda energy managementu, s tým, že asi každý z nás si už tak pomyslel v živote, alebo teda myslím si, že každý z nás, možno, že nie, ale že aké by to bolo mať tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hodín navyše počas dňa, aké by to bolo perfektné, zrazu by sme všetko stíhali a mohli by sme teda žiť život absolútne inak. A potom vlastne je tu mentorka Ľudmila Grajcarová, ktorá tvrdí, že nám vlastne takýto čas navyše ani netreba, že je to skôr o tom, ako sa nastavíme. A práve ju tu mám dnes aj v štúdiu a som veľmi rada, že sa teda môžeme povenovať práve tejto téme a že nám to môže teda ukázať, ako to teda je a ako nájsť ten čas počas dňa nie iba na prácu, ale práve aj na tie možno, že voľnočasové aktivity. Takže krásny deň, ďakujem za pozvanie. A teda, aby sme začali, tak väčšinou sa vždy zamýšľam nad tým, že aby človek vedel radiť ľuďom v nejakej problematike, tak je asi dobré, aby si tú problematiku alebo ten problém zažil na vlastnej koži. A teda sa ťa spýtam hneď na začiatku, že či si aj ty teda zažila, aké je to nemať čas na nič, aké je to vlastne mať teda zlý time management. No, ja som bola klasický workoholik, hej, ja som už počas vysokej školy začala pracovať a vlastne väčšinu svojej kariéry som strávila v oblasti ľudských strojov, ako manažérka ľudských strojov v korporáte. A vždy to bolo o tom, že tá práca ma strašne bavila, ako dávala mi zmysel, bavila ma a tým pádom som jej aj venovala veľa času. Ale keď sa mi mala narodiť moja dcéra, tak vtedy som sa tak zamýšľala nad tým. To bolo akože skutočne po projekte, ja som nikdy nepracovala málo, ale to bol projekt, kde zázraky na počkanie nie je možné do 3 dní. A tak som sa zamýšľala, že ako to chcem mať ďalej. A povedala som si, že ja si raz nechcem vyčítať, že som zmeškala vianočnú besiedku svojej dcéry. A že v tom korporáte asi to nebude fungovať. A že teda, tak ja využijem materskú dovolenku na to, že si vyskúšam vlastné podnikanie, že či teda toto by bola pre mňa cesta. Tak som si založila požičovňu Lega. A sa mi zdalo, že je chvíľu, že je to všetko fajn. A potom, ako prišla pandémia, tak ako mnohých aj mňa tak preplieskala realita, lebo zrazu som bola doma s 2 deťmi, ktoré mi skákali po hlave, ja som mala telefón na uchu, riešila som klientov, kričala som po deťoch, nech sú konečne ticho, nech počujem, čo mi hovoria. A cítila som sa ako strašná matka, neschopná podnikateľka, proste všetko úplne zle. A vtedy mi to tak doplo, že ja som vlastne svoj problém vôbec nevyriešila, že to, s čím som do toho podnikania išla, sa vôbec nenaplnilo. A že teda to vôbec nie je o tom, že či ja robím v korporáte, alebo že či som sama sebe šéfkou, ale že ja si musím prenastaviť veci v svojej hlave v tom, ako fungujem. No a vtedy ja som sa vrátila k jednej metodike, ktorú sme využívali vo firme ešte na začiatku mojej HR kariéry, keď sme riešili work-life balance našich zamestnancov, lebo to bola firma, kde skutočne my sme boli mnohokrát oceňovaní ako najlepší zamestnávateľ, fakt tí ľudia tam pracovali radi a boli ochotní urobiť aj veci navyše, ale ten dôsledok z toho potom bol, že to, čo nám vždy vychádzalo zle v tých prieskumoch zamestnaneckých bolo work-life balance, že ľudia majú problém s work-life balance. Takže my sme vtedy robili rôzne pokusy, že čo by mohlo pomôcť, najprv neúspešné a potom sme sa dostali k metodike, ktorá je vlastne o energy managemente a to aj pomerne dobre fungovalo. No ale ja som potom na to roky zabudla a vtedy som sa k tomu vrátila a bola som prekvapená, ako dobre mi to funguje, ako mi to pomohlo. A vtedy som si uvedomila, že aha, tak toto je asi tá moja cesta. Ako na jednej strane ostanem v tom HR, ktoré mám rada, baví ma, ale na druhej strane budem robiť tie veci z toho HR, ktoré ma bavia. A teda budem pomáhať najprv ženám a teraz už viacej vo firmách priznať to, ako sa dá na jednej strane byť v pohode a mať radosť zo svojho života a na druhej strane stíhať všetky tie povinnosti, ktoré nielen práca, ale aj tie ostatné životné roly, ktoré máme a pred nás predkladajú. Ja sa teraz asi tak dala si nám pekný úvod a ja by som sa teraz asi zahrala na tvoju klientku. My sme sa vlastne aj dohodli, že asi najlepšie ukážeme vlastne tie tipy na nejakom konkrétnom príklade a teda ja prečítam jeden z tých, čo som ti vlastne poslala, s tým, že teda idem čítať, áno. Prvý príklad. Moja práca spočíva vo veľa aktivitách. Cez deň mi zvoní telefón 30 krát, neviem čo skôr. Potom však mávam dni, keď síce viem, že mám toho veľa,
a teda vypomstí sa mi to neskôr, napriek tomu však prokrastinujem. Ani pri tomto nič nerobení si však neviem oddychnúť, lebo na konci pracovného dňa mávam samozrejme výčitky svedomia a cítim sa ešte unavenejšie, ako keby som podávala teda veľký pracovný výkon a dokonca sa mi stáva, že pracujem aj počas večerov, lebo treba doháňať veci, alebo teda ešte dokonca aj počas víkendov, napríklad v nedeľu večer, keď už začína tá pondela. Čo mi teda povieš na tento krásny životný pracovný príbeh? No, pre mňa je tam kľúčové, teda dve veci sú tam, čo hovoríš. Jedna je prokrastinácia, hej, lebo tak ako už sme sa rozprávali pred nahrávaním, prokrastinácia nie je problém ako taká, to je vždy len symptóm nejakého problému a môže to byť symptóm rôznych problémov. Ale v tomto tvojom konkrétnom príklade podľa mňa tá prokrastinácia je symptómom únavy. Hej, lebo ty keď máš dni, kedy si v časovom strese, kedy toho musíš veľa stihnúť, a ty si to tam aj napísala, že neviem čo skôr. A to je niečo, čo je stresujúce, čo nás vyčerpáva. Hej, to je také hasenie požiarov. Vieš si predstaviť, že aká si unavená na konci dňa, keď celý deň len hasíš požiare. A preto napríklad aj v time managemente sa využíva Eisenhowerova matica, ktorá delí aktivity podľa toho, aké sú urgentné a dôležité. A vlastne takéto hasenie požiarov, to je príklad vecí, ktoré aj sú dôležité, aj sú urgentné, musíš ich vybaviť. A problém je, keď sa to deje veľa. Hej, čiže keď máš celý deň taký, že hasíš požiare, no tak potom prírodzená reakcia tvojho tela je, že si unavená. A že jednoducho nemáš na to silu. A to telo ti to dáva najavo tým, že mozog ti hovorí, že a mne sa teraz do ničoho nechce. No a to je signál toho, že máš málo energie, že máš nedostatok energie. A najlepšie, čo by si v tej situácii mohla urobiť, je nejakým spôsobom si tú energiu dobiť. Proste vykašľať sa v tej chvíli na prácu, prijať to ako fakt, som teraz unavená, zbytočne budem sedieť za tým počítačom, aj tak ten výsledok nebude za veľa stáť, ale venovať sa nejakým aktivitám, ktoré ti dobijú energiu. A potom, keď sa vrátiš k tej práci, tak ju dokážeš urobiť oveľa skôr, ako keby si sa na silu tlačila do toho, že niečo urobiť. Lebo to je presne ako ty si povedala, vlastne na konci dňa ani nemáš urobené a ani sa necítiš oddychnutá, pretože zase si len vynakladala tú svoju emočnú energiu na to, že si sa nútila, no tak ale mám toho veľa, musím to urobiť, keď to teraz neurobím, potom nebudem stíhať. Čiže zase si len vydávala tú svoju emočnú energiu na to, aby si sa donútila niečo urobiť. Čiže ešte viacej energie si minula a ten výsledok sa aj tak nedostavil. Ja chápem napríklad, že takéto niečo by sa dalo využiť, keď má človek flexibilný pracovný čas. Že napríklad mám home office a teraz ako mám teda za sebou jeden deň, ktorý bol veľmi dlhý, naháňala som sa a jednoducho možno, že tam aj horia nejaké veci, ale keď horia veci každý jeden deň v týždni, tak už potom na to začnem aj inak reagovať prirodzene, že už mi nepríde, že je to až taká urgencia, ale že keď tam vlastne prichádza takéto vyčerpanie, asi počas toho home officeu a teda vo firmách, kde to je flexibilnejšie, to ide. Že teraz si nájdem ten čas, dajme tomu, neviem, že či si idem pospať, alebo sa idem poprechádzať, jednoducho trošku možno, že sa niekde vyvetrať a teda aj načerpať nové sily. Ale čo vtedy, keď je človek vlastne napríklad, že nemôže mať ani ten home office a musí byť v tej firme a sledujú mu tam ten pracovný čas, že on zrejme nemá až také možnosti. No, ono je to o dvoch veciach, hej, že toto tu je akutný symptóm niečoho a je to symptóm nielen toho, že ty si mala deň predtým toho veľa, ale je to symptóm toho, že celkovo vo svojom živote nepracuješ s tou svojou energiou. Hej, my máme tendenciu niektoré typy energie nadužívať a proste príliš sa na ne spoliehať a to je emočná, mentálna energia a na druhej strane na niektoré absolútne zabudáme, fyzická, duševná energia. Hej, čiže nemáme ten balans. Čiže malo by to byť o tom, že ty sa celkovo
zamyslíš nad svojim životom a zavedieš si do toho života rôzne drobné zvyky. To nie je o veľkých veciach, to je o drobných zvykoch, ktoré ti pomôžu tú energiu si dobíjať. Takže, a teraz som stratila niť toho, že čo bolo začiatok otázky. Čiže je to jednak symptom toho, že potrebuješ niečo zmeniť celkovo vo svojom živote. A teda druhá vec je, že keď si v tej situácii, že áno, som v office a skutočne nemám možnosť nejako odísť, zdvihnúť sa, oddychovať, čo častokrát je len v našej hlave. Hej, častokrát to nie je o tom, že ten zamestnávateľ by to nedovolil, neumožnil, ale je to v našej hlave. Ale ak aj to nie je v našej hlave, že fakt nemáš tú možnosť, tak potom sa zamyslí nad tým, že OK, tak z tých úloh, ktoré tu mám pred sebou, do ktorej sa mi najviac chce. Ktorá je taká, že celkom ráda by som to urobila. Hej? A proste choď od toho, že do čoho sa mi najviac chce. Ty si spomínala energie, spomenula si duševnú, mentálnu, fyzickú a teda ešte som zabudla, akú štvrtú si teda spomenula. A teraz môžeme si teda to rozobrať? Lebo aj čo si spomenula, možno, že som sa nad tým nezamyslela a neviem, kedy mám ktorú a ktorú nemám. Tak to je vlastne taká energetická pyramída a vlastne my na to, aby sme mali dostatok energie, tak je dôležité, aby sme využívali všetky tie 4 zdroje energie, ktoré máme. Fyzická energia je o našom tele. My na to často zabudáme, lebo väčšina z nás pracuje hlavou, čiže to telo ako nejako veľmi nevyužívame, ale sme ľudské organizmy a náš mozog na to, aby optimálne fungoval, potrebuje byť optimálne okysličený, potrebuje dostávať glukózu v pravidelných prísunoch, potrebuje sa zregenerovať, čiže potrebuje pohyb, stravu rovnomernú a potrebuje spánok. Čiže toto sú, a povedzme si úprimne, proste spánok a pohyb, to sú prvé 2 veci, ktoré vypúšťame, keď nestíhame, hej, to už od školských čias máme, hej, treba sa naučiť na skúšku, no tak potiahnem cez noc, hej. A takisto ten pohyb. Takže to je fyzická energia, hej. Akože najlepšie cvičenie pre mozog je 20 minút behu, lebo tak okysličíš svoj mozog, že ten mozog potom dokáže oveľa lepšie fungovať. Potom je tam emočná energia a to je o tom, že či sme v stave negatívnych emócií alebo v stave pozitívnych emócií, hej. Negatívne emócie, to je niečo, čo nám pomáha prežiť, zmobilizovať sa, podať výkon krátkodobo, ale je to niečo, čo nás vyčerpáva. A na to, aby sme ju mali v rovnováhe, tak si ju potrebujeme dobíjať vecami, ktoré nám robia radosť, ktoré nás bavia, ktoré nás utvrdzujú v tom, že sme dobré, šikovné, schopné a tak ďalej. Mentálna energia je o našej schopnosti sa skoncentrovať na jednej strane. To je niečo, s čím má strašne veľa ľudí problém v dnešnej dobe, multitaskingu a niečo robíš a popri tom ti pipne upozornenie a hodinky ti zavibrujú. Čiže máme na jednej strane sa problém skoncentrovať, ale na druhej strane máme problém úplne vypnúť hlavu. Hej, že aj v situácii, keď nie som v práci, povedzme večer idem spať a v hlave mi beží, že a čo ešte mám urobiť a na čo nemám zabudnúť. Čiže to je o schopnosti aj sa skoncentrovať, plne sa skoncentrovať a plne vypnúť a vlastne prepínať sa medzi týmito 2 stavmi. Nebyť v tom medzistave, kedy ani nie som plne koncentrovaná, ale ani nemám vypnutú hlavu. A vlastne do tej oblasti tej mentálnej energie patrí aj práca s časom a time management. No a duševná energia je o našich hodnotách, o tom, čo je pre nás skutočne dôležité, na čom nám záleží, čo chceme, aby tu po nás zostalo, aké hodnoty sú pre nás dôležité. A opäť toto je niečo, nad čím my zvyčajne v tom behu každodenných povinností sa príliš nezamýšľame. Hej, proste ideme v tých povinnostiach a nad takýmito vecami sa nezamýšľame. Ale tá duševná energia je niečo, čo je strašne silné. Proste keď v niečom vidíš veľký zmysel, keď je pre teba niečo dôležité, tak si schopná prekonať aj obrovské prekážky, len aby si to dosiahla. Tá duševná energia veľmi často v rôznych krízových situáciách sa zapína a to sú proste potom tie rôzne heroické výkony, matky, ktoré zachránia svoje deti a tak ďalej, milión príkladov. Čiže máme taký automatický mechanizmus, že v tej kríze to zapneme, ale ideálne je, keď ty sa nad tým zamýšľaš pravidelne. A to nie je o tom, že raz si sadnúť a vymyslieť si, že toto bude môj zmysel života a toto sú hodnoty. Ono sa to tiež v živote vyvíja a mení. Ale je to dôležité o tom rozmýšľať,
lebo vlastne to rozhoduje o tom, čo sú naše priority a do čoho ideme venovať čas a energiu. Hej. Povedzme, jedným z dôsledkov nevenovania sa tej duševnej energii sú rôzne také tie krízy v strednom veku, kedy zrazu si uvedomíš, že čo ja vlastne robím a čo chcem robiť druhú polovicu života. Že človek sa nemal čas sa možno, že že presne ako ideš v tom kolečku, že tak niečo som išla študovať, čiastočne preto, že rodičia to chceli a až tak som sa veľmi nad tým nezamýšľala, no a už som vhúpla do nejakej kariéry a nemala som sa čas nad tým zamýšľať, že čo, proste som postupovala v tej kariére a mala som deti a deti rástli a zrazu toto všetko opadne a ty sa začneš zamýšľať nad tým, že a vlastne kto som a čo chcem a kam chcem smerovať a čo je pre mňa skutočne dôležité. A to sú potom tie príklady manažérov, ktorí v 50-ke proste sa odstrihnú a idú niekam úplne inám a robiť niečo úplne iné. Ja sa pozerám, lebo ty si vlastne sem do štúdia aj priniesla tú pyramídu, teda aby sme si to zopakovali, teda duševná, mentálna, emočná a fyzická. A ty keď máš takto vlastne tieto energie alebo zdroje energii vypísané, že ty si to napríklad pravidelne kontroluješ? Ako sa to chopiť? Tam si treba uvedomiť dve veci. Prvá vec je, že ak toto je nejaké zjednodušenie, hej, ako každý model je nejaké zjednodušenie na to, aby sme si to vedeli lepšie pochopiť a previesť do toho svojho života, ale oni tie energie na seba vplývajú, hej. Keď si nevyspatá, čo je fyzická energia, tak to vplýva na emočnú energiu. Možno to poznáš, že ráno vstanem a proste všetko sa mi zdá horšie. Proste veci, ktoré keď mám dobrý deň, by som nad nimi mávla rukou, tak ma totálne ešte viacej naštvú a pokračuje taká tá samonasieracia špirála a vlastne to začína len od toho, že som unavená a nevyspatá a už ráno vstávam z tej postele s tým, že sa mi nechce vstať, lebo som unavená. Ale takisto, keď som nevyspatá, tak to má vplyv aj na tú mentálnu energiu, lebo nie som schopná sa koncentrovať. To spánok a to, aký sme vyspatí, má obrovský vplyv na tú mentálnu energiu a na našu schopnosť sa koncentrovať. Takže toto je dôležité si uvedomiť, že to nie je o tom, že ja si musím dobíjať každú jednu, ale proste mnohé aktivity idú naprieč tými energiami. Hej, že a to je druhá vec, ktorú som chcela povedať, je, že na to, aby nám niečo dlhodobo fungovalo, tak sa z toho musí stať zvyk. A musí to byť ako umývanie zubov. Hej, proste už nerozmýšľaš, že ráno večer, či si máš umyť zuby, alebo si nemáš umyť zuby. Už si tie zuby automaticky umieš. Lebo keby si ich neumila, tak máš pocit, že niečo nie je v poriadku. A vlastne s týmto dobíjaním energie je to tiež takto, že potrebuješ si zaviesť do života rôzne malé zvyky, ktoré potom už ťa sami ťahajú. A ty už nad tým nemusíš rozmýšľať a dobíjaš si tú energiu na autopilota a pomôže ti to v situáciách, kedy, povedzme, sa ti niečo v živote skomplikuje a tak ďalej, ale tieto veci ti pomáhajú držať nad vodou. Uvedím príklad, aby som nebola taká všeobecná. Napríklad jeden zvyk, ja tomu hovorím, že dobrozvyk, ktorý ja mám, je, že chodím ráno 2-krát do týždňa sa prechádzať, behať. Niekedy bežím, niekedy sa viacej prechádzam. Hej? A to je o tom, že dobijem fyzickú energiu, lebo je to ten pohyb. Ale zároveň sa chodím prechádzať do lesa, čo je niečo, čo robím veľmi rada, je mi to príjemné a je to čas, kedy som sama so sebou, nie sú tie externé vplyvy, ja som viacej introvert, čiže mi to dobíja aj emočnú energiu a je to čas, kedy môžem porozmýšľať nad vecami, ktoré sú pre mňa dôležité, čiže to má vplyv aj na tú duševnú energiu. Čiže je to na jednej strane obyčajná prechádzka, 3/4 hodina ráno, vonku, 2-krát do týždňa, ale mi to pomôže doplniť si tú energiu vo viacerých oblastiach. A vlastne z tvojich skúseností, keď sa ti ozývajú klienti, klientky, uvedomujú si vlastne možno, že ten vplyv aj toho voľného času na tú produktivitu, že tam je možno, že ten pes zakopaný, lebo ja mám niekedy pocit, že sme tak nastavení, niektorí ľudia, alebo že je to v spoločnosti v podstate také obdivované, že a tento človek, ten je tak produktívny, že ten ešte aj vo voľnom čase túto vymýšľa, ja neviem čo, že vie to napríklad speňažiť, že či vlastne klienti, ktorí sa na teba obracajú, si uvedomujú, že vlastne ten problém, ktorý riešia v práci, môže súvisieť práve
nie len teda s tou prácou, ale so všetkým, čo oni jednoducho v živote robia. Neuvedomujú si to. Neuvedomujú si to a vieš, my celkovo sme vychovávaní v takom duchu, že najprv práca, potom zábava, najprv si urob všetky povinnosti a potom sa môžeš ísť hrať. A ono ešte možno, kým sme deti, tak to funguje, lebo tých povinností nemáme tak veľa. Ale keď sa dostaneš už do toho stavu dospelého, no tak už to nefunguje. Už proste, keď ideš heslom, že najprv práca, potom zábava, tak sa k tej zábave nikdy nedostaneš. Pokiaľ ty si z toho neurobíš prioritu, pokiaľ vlastne si neuvedomíš, že to je rovnako dôležité ako tá práca, lebo mi to pomáha dobiť si baterky, mi to pomáha byť efektívnejšia v práci, ale povedzme aj milšia k partnerovi, chápavejšia voči deťom. Hej, že toto je ten mentálny switch, ktorý musíme urobiť na to, aby to fungovalo. A často ženy s tým majú problém, hej, že povedzme, keď majú aj deti, tak oni majú úplné výčitky svedomia, že ale tak ja by som nemala tu sama pre seba niečo robiť, lebo však by som mala byť s deťmi a doma ešte nie je upratané a tak ďalej a tak ďalej. Ale vlastne tá prvá dôležitá vec je uvedomiť si, že fakt to nie je o tom čase. Že v tomto prípade je to investícia, ktorú keď urobíme, tak sa nám mnohonásobne vráti. A vráti sa nielen nám a v tom, že sme spokojnejšie, ale vráti sa aj všetkým tým okolo nás, lebo fakt, ja keď si doprajem ten čas pre seba, no tak som spokojnejšia mama, nekričím po deťoch, som milšia na môjho partnera, mávnem rukou nad tým, že ja neviem, trenky zase netrafili do koša s prádlom a tak ďalej, hej. Ja sa teraz úplne tak zamýšľam nad tým, že keď sú, akože môže to súvisieť aj s tým, že ľudia sa nemajú až tak radi neskôr, ale že máme napríklad taký kolektív, že vysokoškoláci, nie? Asi všetci idú do práce po škole a si rozprávajú, že aj tak sa budeme stretávať, že jasné, ale potom vlastne prichádzajú už do toho pracovného prostredia a tam sa už dostávame do toho, že a už napríklad je pravidelné nejaké stretnutie a už nepríde ten, lebo už nestíha a nechce sa mu a tak. A teraz podľa mňa veľa ľudí, asi keď aj počúva, tak si to uvedomujú, že napríklad ja som mala veľmi veľakrát dohodnuté stretnutia s priateľmi, veľmi som sa tešila a tak a potom to prišlo. Už som im išla písať, že ja už som príliš unavená a tak ďalej a potom sa to nabaluje, to stretnutie si odkladáme 2-3 týždne a potom vlastne som už aj zabudne na to a tak ďalej. Je toto nejaký dôkaz toho, že tiež, že to máme možno, že v tých energiách nejak nastavené, alebo že si to neuvedomujeme, že príliš veľa venujeme práve tej práci a nedávame si tie priority niekam inam? No, ono je to podľa mňa dôkaz viacerých vecí. Je to minimálne dôkaz toho, že nemáme jasno v tej duševnej energii, vieš, že nezamýšľali sme sa nad tým, že čo je pre mňa skutočne dôležité. Že nejako automaticky to berieme tak, že a obzvlášť keď sme mladí, po škole, povedzme ešte nemáme rodinu, tak tam je to také dosť prirodzené, aspoň u mojej generácie bolo, že tá práca bola priorita, hej, a brali sme to ako fakt automaticky a nejako sme sa nad tým nezamýšľali. Čiže na jednej strane je to dôkaz toho, že som sa nezamýšľala nad tým, že čo je pre mňa dôležité, lebo opäť, keď venuješ čas aktivitám, ktoré sú pre teba dôležité, ktoré ti dávajú zmysel, tak ti to doplňa tú energiu. A ten čas, ktorý tomu venuješ, je investícia, ktorá sa ti vráti v tej tvojej väčšej životnej pohode, spokojnosti a opäť, a na to je urobené množstvo výskumov. Hej, keď sme spokojnejší, tak to má pozitívny dopad aj na tú našu prácu, na to, ako pracujeme, ako sa nám tam darí, aký sme kreatívni a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to dôkaz tohto, že to ľudia nemajú ujasnené a že vlastne vôbec takto neuvažujú. Že uvažujú v kontexte toho času. Hej, že to je tiež niečo také, čo je strašne opakované, že čas je to najcennejšie, čo máme a tak my sa na to pozeráme z pohľadu tej optimalizácie toho času, ale vlastne už nerozmýšľame nad tým, že ten čas netrávime vždy rovnako a že ten čas niekedy
trávime hodnotnejšie a niekedy menej hodnotne. No. Čiže zatiaľ, keď príde človek, že čas je najhodnotnejšie, čo máme, tak ty mu povieš, že energie. No, ako nehovorím to takto, ale v princípe za mnou prichádzajú ľudia s tým, že ja nestíham, som z toho frustrovaný, vystresovaná a neviem čo s tým a povedzme, keď sú to manažéri firiem, tak prichádzajú s tým, že vieš čo, ja som si uvedomila, že ja vlastne šliapem po tých hodnotách, na ktorých som tú firmu chcela postaviť, lebo ja hovorím o tom, že otvorene komunikujeme a správame sa k sebe rešpektom, lenže ja, keď som takáto unavená, frustrovaná, no tak nepočúvam tých ľudí, alebo ich zruším, keď navrhnú čokoľvek iné, ako poviem ja, alebo oni už radšej za mnou ani nechodia, lebo vedia, že mám toho veľa a bude to... No, takže... My tu máme ešte... Tak mi napadlo, že poďme si prečítať ešte tú druhú nešťastničku, ktorú som teda vymyslela. Akože, že nie je to tvoj problém, pýtam sa pre kamarátku. Čisto náhodná. Akože... Ale teda mám prácu, aj side job, no popri tomu sa chcem venovať aj spoločenským aktivitám a teda dala som si na nový rok taktiež záväzok, že budem chodiť do fitness centra, lebo presne tréneri rozprávajú, že výhovorka, že som unavená z práce, nefunguje, že to sú vždy iba výhovorky, takže som to tak počúvala a chcem sa teda zmeniť. Ale teda keď si aj dohodnem nejaké stretnutie presne s priateľmi, tak nakoniec to ruším, nakoniec vlastne aj to fitko, hoci si už donesiem tie veci do práce, tak tam ani nejdem, lebo nevládzem, som unavená, ťažký deň v práci a teda nakoniec to je aj tak také, že sa vlastne stretávam s kamarátmi cez víkendy maximálne, cez týždeň ako keby ten čas ani neexistoval a vlastne do fitka chodím tak raz za 3 týždne a takto to vyzerá. Že vieš, že ten človek aj chcel nabrať tú fyzickú energiu, ale nedostal sa tam. A teraz som to vlastne prečítala, alebo teda porozprávala aj kvôli tomu, že už viem o tých energiách. Toto je môj príklad. Čo mám robiť? Ako začať? No a moja otázka na teba by bola, že prečo si sa rozhodla, že chceš chodiť do fitka? Čo je ten tvoj dôvod? Dajme tomu, že zdravie. Akože vieš, čo je, že zdravie, ale zároveň aj výzor. Chceš nabrať tú energiu, chceš žiť taký ten zdravší život, ktorý majú ľudia, ktorí cvičia a ukazujú, ako majú vlastne to spojené aj s tým, že sa majú mentálne lepšie. Taký ten full package. Hej, no lebo ako častý dôvod, prečo nám veci zlyhávajú, je, že sme nezačali od toho vrchu, od tej duševnej energie. Od toho rozmýšľania, že prečo je pre mňa dôležité, ja neviem, dobre vyzerať, alebo byť zdravá, čo mi to prinesie, keď budem zdravá a čo ešte iné je pre mňa dôležité. Lebo bez toho, aby akože si mala fakt jasný dôvod, prečo, tak potom... je ľahké to vzdať. Ja napríklad, jeden príklad, ale to nie je príklad môjho klienta, ale bol jeden manažér, ktorý prišiel na to, keď uvažoval o tej duševnej energii, že pre neho veľmi dôležitá hodnota, ktorú si váži, je vytrvalosť. A vlastne aj to spojenie do fitka, to chodenie do fitka si spojil s tou vytrvalosťou, lebo povedal si, že tak keď pre mňa je dôležitá vytrvalosť, no tak ako je to v súlade s tým, že ja po mesiaci chodenia do fitka sa na to vykašlem? Hej, že však ako... Tak do frasa, keď je raz mojou hodnotou vytrvalosť, no tak ja do toho fitka chodiť budem. Hej, čiže ako fakt si to spojiť s niečím, čo má hlboký význam pre nás samých. Nie je takéto všeobecné, že zdravie, ale s niečím, čo fakt má pre teba osobne hlboký význam. To je jedna vec. A druhá vec, nad ktorou by som sa zamýšľala, je, že či je to dobre zvolená aktivita. Že či to chodenie do fitka ti robí radosť. Že či samotný ten proces v tom fitku ťa baví. Lebo ak áno, ak proste máš z toho dobrý pocit a baví ťa to a rada cvičíš vo fitku, je to fajn. Ale ak nie, no tak väčšinou robíme to, že hľadáme inú aktivitu, ktorá proste je nejaký druh pohybu, ale
ale toho človeka baví. Hej, proste, ak pri niečom máš vydržať, tak to musí byť niečo, čo ťa baví, čo ti robí radosť. Lebo ináč zase len vynakladaš tú energiu na to, aby si sa donútila ísť do toho fitka. Nie. Ty potrebuješ aktivitu, ktorá ti robí radosť. A kľudne to môže byť tancovanie, alebo prechádzanie sa okolo dražďaka. Hej? Toto ťa asi aj tak môžem zastaviť, lebo ja som kedysi naozaj riešila tento problém s tým fitkom, že veľmi som tam chcela chodiť, ale vlastne vždy, keď som tam išla, tak už som mala takú gúču v žalúdku, že zase tam, ale ono to vlastne nikdy ani nebol nejaký taký moment, že by som nemala rada ten šport. Ja ale naozaj nemám rada cvičenie vo fitku, ale dnes už aktívne behám, alebo chodím na skupinové cvičenia, že s tým problém nemám, ale že tiež som to potrebovala rokmi zistiť, aby som sa tam dostala, čiže možno, že nevždy je to vlastne o tej fyzickej... Čiže prvá vec je o tom, že prečo, druhá vec je o tom, že vybrať si takú fyzickú aktivitu, ktorá ma baví, niektorú mi odporúčajú známi, alebo ktorá čokoľvek, ale fakt skutočne sa zamyslieť nad tým, že čo ma baví. A tretia vec je urobiť si z toho zvyk a na začiatku ale skutočne proste cielene si to sledovať a že darilo sa mi, nepodarilo sa mi, kedy sa mi podarilo, kedy sa mi to nepodarilo a podľa toho to nastavovať a keď si robíš zvyk, tak je dobré stanoviť si to buď na nejaký presný deň, čas, alebo si to spojiť s nejakou aktivitou, hej. Ale proste na začiatku potrebuješ cielene do toho investovať energiu, cielene nejakú dobu sa tomu venovať, aby sa z toho stal zvyk. A čo potom tie stretnutia napríklad s tými priateľmi, ktoré stále ruším v tom príklade? No tam zase ty sa musíš zamyslieť nad tým, že prečo to chceš. Prečo je to pre teba dôležité. Hej? A keď si vyjasníš, že prečo je dôležité pre teba sa stretávať s kamarátmi, tak čiastočne to ťa bude motivovať k tomu, aby si tam išla. A druhá vec je zase o tom tvojom celkovom životnom štýle. Že keď urobíš zmeny v iných oblastiach, že povedzme, budeš lepšie spať, neviem, ako si na tom so spánkom, ale to je častá téma u mnohých ľudí. A že budeš mať dostatok pohybu. Že si nájdeš čas na robenie vecí, ktoré ti robia radosť, no tak nebudeš taká unavená a tým pádom nebudeš v stave, že mne sa už nič nechce a tak ja už na to stretnutie nejdem. Neviem, či ti to dáva zmysel? Jasné, dáva mi to zmysel a ešte sa ale tak zamýšľam nad tým, že keď vlastne sa človek dostáva vždy k takýmto vlastne vyrovnaným tým energiám, tak z tvojich skúseností zrazu už ten čas majú? Zrazu už naozaj tých 24 hodín stačí? Takto. Dve veci. Je to cesta. Hej, akože... Klamala by som ti, keby som ti hovorila, že a teraz tuto začneš to robiť a za pol roka je všetko tutti frutti. Je to cesta a je to vždy o tom, že niečo už je fajn a niečo ešte nejde ideálne. Hej, ako ja sama vo svojom živote tiež veľa vecí mám v pohode, ale tiež to nie je vždy na 100%. Ale v čom je rozdiel je, že veľmi rýchlo sa dokážem upratať zase naspäť. Čiže jedna vec je, že je to cesta a druhá vec je, že áno, mám skúsenosť, že tí ľudia mi hovoria, že vieš, že ono to nie je o tom, že by som robila menej, ale viem si to tak usporiadať, že som oveľa viacej v pohode. Hej, že zmení sa ten celkový životný pocit a áno, je to o tom, že pracujú inak a je to o tom, že si dokážu nájsť na čas aj na veci, na ktoré si predtým nedokázali nájsť čas. A ja som sa vlastne pýtala aj kvôli tomu, že či vlastne to tým pádom aj nesúvisí s nejakými zmenami, ku ktorým často musí prísť, lebo vlastne človek, keď je možno, že teraz nechcem akože poukazovať iba na zmenu zamestnania alebo niečo, ale že asi aj to môže teda nejak závažiť, že keď tam človek vlastne prokrastinuje, môže tam byť narušený aj ten zmysel, že on ho už nejak stráca, nevidí ho, alebo sú tam vlastne zase narušené možno, že nejaké iné veci, že mu vlastne nevyhovuje takáto práca, tento štýl a už vidí iba úlohy, do ktorých sa mu nechce. Ale že môže sa tam vlastne stať, že
aj tí ľudia, ktorými je možno, že obklopený, zase, že zistí, že mu možno, že duševné zdravie alebo tak až tak nenaplňajú a tak ďalej. Môže. Že stretáva sa vlastne s takýmito nejakými poznatkami, že vlastne tvoji klienti zistia, že vlastne že asi tam niečo treba zmeniť aj v tomto, alebo je to iba teda o tom nastavení? No keď o tom začneš rozmýšľať, tak vlastne si začneš uvedomovať veci vo svojom živote a tie výsledky sú rôzne. Hej, niekedy je to fakt o tom, že tí ľudia si uvedomia, že a ja vlastne nechcem už toto robiť a ma to nebaví. Oni častokrát totiž aj prichádzajú s tým, že ja robím prácu, ktorá ma nebaví a aj viem, čo by som chcel robiť, ale sa bojím, že ma to neuživí, alebo sa bojím, že neviem čo. Hej, a proste, keď dlhodobo robíme niečo, čo nás nebaví, to nikdy nevedie k dobrému výsledku. To je niečo opäť, čo ťa oberá o energiu. A takže vtedy fakt pracujeme s tým, že čo potrebujem na to, aby som bola schopná urobiť tú zmenu. Takže áno, niekedy ten výsledok je v tom, že tí ľudia zmenia prácu. Aj keď robím programy vo firmách rozvojové, tak ja na to upozorňujem, že ako niekedy toto je dôsledok toho programu, že fakt tí ľudia si zvážia, že toto nie je pozícia pre mňa a chcú sa presunúť niekam inam. Ale veľmi často vôbec nie je potrebná tá zmena práce. Že jednoducho len si tí ľudia uvedomia, upracujú, že čo je pre nich dôležité, do čoho idem venovať tú svoju energiu. Uvedomia si, že mnohé veci majú vo svojich rukách. Hej? Že my častokrát sme takí vláčení tými okolnostiami, tým našim životom, ale keď sa nad tým zamyslíme, tak vlastne zistíme, že veľa vecí máme my vo svojich rukách a že veľa vecí my môžeme zmeniť a sú znova spokojní aj na tej svojej pozícii, na ktorej boli. Jednoducho tým, že urobia rôzne iné zmeny vo svojom živote. Máš možno ešte nejaké vety, ako teraz, alebo výroky, s ktorými možno, že často chodia za tebou ľudia, ktorí sa na teba obracajú, že vyslovene, že toto keď počuješ, tak už tak máš takého tušaka, že tuto asi viem, čo to je a že sa to tak stále nejak opakuje? Vieš čo, aj sa opakuje, ale teraz si ma zaskočila. Ako neviem v tejto chvíli si spomenúť, že čo také... ako veľmi... Ľudia za mnou prichádzajú väčšinou s tým, že buď nestíham, a už som bola aj na všetkých programoch time managementu, aj mám výborný time management a aj tak mi to nefunguje. Alebo druhé, s čím chodia, že som strašne unavená. Cítim sa strašne unavená, vyčerpaná a prípadne tí, čo zažili už vyhorenie, tak chodia s tým, že mám pocit, že znova sa dostávam do toho stavu, keď som sa dostala do vyhorenia. Čiže toto sú také veci, s ktorými chodia, ale napríklad jedna vec, ktorú často riešime, je, že pretože keď ku mne príde klientka, ktorý je taký unavený, vyčerpaný, tak my nezačíname od tej duševnej energie. Aj keď by sa malo začínať od tej duševnej energie. Ale opäť to je niečo, na čo potrebuješ energiu, aby si sa dokázala zamýšľať nad tým, že čo sú moje hodnoty a zmysel života. Keď si akútne vyčerpaná, tak nemáš silu na takéto uvažovanie. Čiže vtedy začíname od tej fyzickej emočnej energie, od toho, že poďme teraz priorita, nájsť si čas na niečo, čo mi robí radosť, na niečo, čo ma úprimne baví. A častokrát mi hovoria, že vieš čo, ale ja ani neviem, že čo by som chcela robiť, že keby som teraz tak mala, že čas navyše, že ja vlastne ani neviem, že čo by mi urobilo radosť. Čiže začíname od toho, že hľadáme, že čo im vlastne robí radosť a čomu by sa mohli venovať takému, čo im robí radosť. A vlastne, keď ošetríme tú fyzickú emočnú energiu, tak až vtedy prichádzame k tej duševnej energii a rozmýšľame nad tým, že čo a kam chcú smerovať. Mne ešte teraz napadá, že keď nás počúvajú teraz ľudia, tento podcast, asi aj tak hovoria, že áno, že možno, že dopočúvam teraz toto a idem sa teraz zamýšľať. A že vlastne, či nie je dobré upozorniť aj na to, že túto máme teda nejaký teda návod, ale že mne z toho logicky vyplýva, že keď sa zle vyspím napríklad a nebudem mať tú fyzickú energiu, budú stále dni, kedy to pôjde ťažšie. Ano. Že toto neznamená, že už sme našli asi teda návod na to, že vždy to bude fungovať a že je skôr to také dobre si to
ja nechcem teraz povedať odpustiť, lebo prečo by sme mali mať vždy výčitky, ale že si to uvedomiť, že je to normálne, aj že to nefunguje. Napríklad, že mám ťažké životné obdobie v súkromí, lebo mohlo by mi napadnúť aj niečo iné ako smrť rodinného príslušníka, ale teda aj takéto veci ale sa rozchody stávajú. napríklad, hej, rozchody. a problémy v partnerskom vzťahu, s tým sa často stretávam. Áno, ako jeden akože úplne taký elementárny krok v rámci manažovania svojej energie je začať si všímať samu seba, ako sa mám, ako sa cítim a začať sa k samej sebe správať ako k svojej najlepšej priateľke. Lebo my častokrát sme strašne prísni na seba, hej, a mňa zase teraz také domáce príklady napadajú, ale hej, že keby ti kamoška povedala, že Ježiši, taká už som unavená a nič nevládzem, ale neporiadok je tu, no tak jej nevie, že no jasné, ešte tu uprác, ale jej povie, že ale prosím ťa, tu si teraz sadni, vylož si nohy, sprav si kávu, však sa nič nestane, keď to teraz neurobiš. Ale samej sebe povieš, že no nič, musím to najprv upratať, to nemôžem si tu piť kávu, keď toto. Takže začať sa k samej sebe správať ako k najlepšej priateľke a proste prijať ten fakt, že povedzme aj v tej práci to je len jedna, síce dôležitá, ale súčasť nášho života. A že keď ja mám problémy, povedzme, v partnerskom vzťahu, alebo mám zdravotné problémy, tak to tú prácu bude ovplyvňovať. A proste je to tak, hej, ako treba to prijať ako fakt. Napríklad nedávno som sa rozprávala s jednou klientkou, ktorá tiež už si zažila vyhorenie a hovorila, že a zase má pocit, že do toho ide a napríklad pomenovala, že ona má tendenciu byť perfekcionistka, ale že už si všimla si to, že keď je vo vzťahu a je šťastná a spokojná, tak aj v tej práci je to lepšie, nemá takú tendenciu byť perfekcionistka a všetkým dokazovať, aká je úžasná a šikovná. Mm-hmm. Ale keď v tom vzťahu sa to rozpadne a nefunguje to, tak má potrebu si to kompenzovať v tej práci. Hej, no, čiže... A zase som zabudla, odkiaľ sme sa tam dostali. A to je pekné na tom, že niekedy sa tak dostaneš tým rozhovorom, ani netušíš kam. A ty si ešte vlastne aj niekedy počas rozhovoru spomenula to, že my niekedy tiež máme pocit, ako keby ten zamestnávateľ nad nami niekde stál a očakával stále, že niekedy aj tie výčitky svedomia a všetko tie nároky si skôr spôsobujeme my sami a nie, že tam niekto je a teraz očakáva, že a toto si ešte nespravila, že asi to dobre uvedomiť. No? Ako veľmi, veľmi veľa mojich klientov, a teda nemám objektívnu vzorku za celú populáciu, ale častokrát ľudia, ktorí sa ku mne dostávajú, sú presne tieto typy. Ja sama som ten typ, hej, povedzme si na rovinu, že fakt sama na seba som najprísnejšia a aj oni, že to nie je o tom, že ten šéf by to od nich vyžadoval, ale fakt sami na seba sú prísni a majú tendenciu dokazovať a robiť všetko najlepšie, ako sa dá a naložiť si toho toľko, že a tak ďalej, no. Tak asi aj tak v spoločnosti by sme mohli prestať obdivovať iba ľudí, ktorí majú ten ohromne veľký výkon a pozerať sa na tých, ktorí vlastne žijú a vyzerajú šťastne a usmievajú sa, keď chodia po tej ulici a že prečo to tak majú. Ale ja veľmi často zdôrazňujem, lebo vo firmách sa strašne teraz rieši téma well-beingu a tak ďalej, ale firmy často nevedia presne, ako to uchopiť, lebo oni majú pocit, že to je nejaké nice to have, niečo, čo robíme pre našich zamestnancov, aby boli šťastní a spokojní a sú to ďalšie náklady, ktoré my preto ich dobro vynakladáme. Ale tam je dôležité si uvedomiť, že tieto veci sú veľmi úzko prepojené. Že ja keď som šťastná, spokojná, v pohode, tak sa to prejavuje aj v tom lepšom výkone. Že proste tá životná pohoda a produktivita, to sú dve strany jednej mince. A život nie je rozdelený, že práca, tuto je stena a potom voľný čas. To tak nefunguje. No, presne tak. Jasné, tak ďakujem ti veľmi pekne, Ľudka, že si prišla ku nám do podcastu Profesia v praxi a že si vlastne prišla z Košic do Bratislavy aj kvôli nahrávaniu. Ja som veľmi rada, že som mala túto možnosť a že sme sa tak príjemne porozprávali. Takže dúfam, že aj našim poslucháčom alebo divákom sa páčilo a teda iba oznamujeme, že teda sme prešli na novú periodicitu a podcast bude vychádzať teraz každý mesiac. Takže do počutia opäť. Majte sa.